Tak takéto betónové tvárnice poznáme najmä z parkovísk a sídlisk. Najnovšie sa s nimi stretnete aj na horskej túre. To tu nepatrí. To mali nechať tak, ako to bolo. Je to iné kafe, nie? Svoje si vypočujú aj robotníci. Jeden pán tady to išiel, tak povedal, že on sa už rozťahuje statier preč, keď sa takéto niečo robí tu. Pri tejto fotografii na internete sa chytajú za hlavy desiatky ľudí. Ja by som ešte obložil štíty polystyrénom. Chceme aj eskalátory na gerlách. A k tomu kolotoček Terryho chate. Bravo! Keď sa nič nerobí hundru, keď sa niečo robí tiež hundru. Podľa chatára netreba zabúdať, že tento chodník nie je len pre bežných turistov. Aj pre handicapovaných, aj pre starších ľudí, aj pre kočiariky. Aj medzi návštevníkmi nie sú len kritici. Opravdu bude to paráda. To je chválihodné. Tato cesta bude lepší než D1. Však tu chodí procesia ľudí. Najnavštevovanejší chodník v Tatrách. Zabrať mu dávajú nielen turisti, ale aj erózia. Preto si štátne lesy Tanapu vybrali betónové mriežky. Tie strmé kopce, kde voda vymývala, tak to spevnilo. Zabezpečí, aby povrch chodníka bol dlhodobo stabilný, aby bol schodný. Tvárnice nedajú všade. 4 úseky, dohromady 200 metrov a každý takto zakryjú. Časom, keď to dá zmie, hej, ten piesok, tak jasne, tá dlažba sa objaví, ale zatiaľ je to tak, že nevidno to. No. V 60. rokoch liali pomedzi skaly aj asfalt. A čo betónové mriežky? Súčasť novej tatranskej módy? Na ďalších úsekoch turistických chodníkov sa s touto úpravou neuvažuje. Marek Vnenčák, televízia Markíza.